by som veľmi rada pozvala všetkých tých, ktorí majú radi divadlo, budúci týždeň, to znamená na prelome októbra a novembra. Vybrala som pre vás tri predstavenia, ktoré mám ja osobne veľmi rada. Z opery je to Verdiho Otello, z baletu Spiaca krásavica a k nám do činohry pozývam na Hviezdoslavovho Herodesa Herodias, netreba sa toho báť, je to skvelé, alebo na náš ksicht.